Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznámy Mestského rozhlasu. Vážení spoluobčania, veteránkár klub Galanta v spolupráci s mestom Sereď vás pozývajú na 12. ročník podujatia Galantský ovál. Výstava veteránov sa uskutoční v sobotu 6. augusta v čase od 7 hodiny rannej až do odchodu všetkých vozidiel. Priebežný štart je naplánovaný na 9:30 minútu. Všetci ste srdečne vítaní. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 5. augusta na sledovanie akčného filmu s názvom Jednotka samovrahov. Začiatok predstavenia je o 19:30 minúte a na sledovanie romantickej komédie s názvom Zoznamka. Začiatok predstavenia je o 21:15 minúte. Všetky deti pozýva Kino Nova dnes na detské predstavenie Doba ľadová, Mamutí tresk so začiatkom o 17. hodine. Oznamujeme priaznivcom futbalu, že v majstrovskom zápase 2. ligy Západ sa stretnú ŠKF Sereď, Spartak Trnava B v nedeľu 7. augusta o 17. hodine na štadióne ŠKF Sereď. Srdečne vás pozývame.